Urbanizácia a dôsledky zmeny klímy si vyžadujú nový prístup k mestskému vodnému hospodárstvu. Musíme nájsť spôsoby, ako využívať zdroje vody trvalo udržateľným spôsobom, ktorý umožní budúcim generáciám obyvateľov miest a obcí mať prístup k čistým vodám a kde zastavaná oblasť môže trvalo fungovať napriek extrémnejšej klíme. Zmena klímy je síce globálny problém, ale jej dopady sú prevažne lokálne. Preto práve verejná správa musí v procese adaptácie zohrať hlavnú úlohu. Je potrebné, aby si každé mesto alebo obec definovali v oblasti prispôsobenia sa klimatickým zmenám víziu zlepšenia kvality života svojich obyvateľov. Spoločnosť Manada Trading sa venuje procesu prispôsobenia sa klimatickým zmenám už dlhodobo. Ide hlavne o využívanie dažďovej a sivej vody a správnu výsadbu stromov v zastávanom území. Počas tohto obdobia sa vytvorila už overená spolupráca so spoločnosťami poskytujúcimi jednotlivé špecializované činnosti a preto môžeme ako skúsený tím ponúknuť celý komplex služieb a pomoci. Od zmapovania jestvujúceho stavu v lokalite cez návrh koncepcie riešenia, spracovania projektovej dokumentácie, pomoc pri orientácii v možnostiach zabezpečenia financovania až po technickú pomoc pri realizácii stavby. Takto sme realizovali niekoľko väčších projektov v rámci výzvy vodozádržných opatrení v intraviláne miest a obcí v rokoch 2022-2023. Táto ukážka je z realizácie podzemných zásobníkov Karat XXL a komplexných systémov na území mesta Nováky a s tým súvisiaca revitalizácia celého parkového priestoru pri miestnom kostole. Tieto budú slúžiť na zachytávanie zrážok z mestských budov a kostola. Veľká plocha striech bola výhodou a počas jesenných a zimných mesiacov sa takto nakumuluje dostatočné množstvo dažďovej vody, ktorá sa využije počas vegetačného obdobia. Ďalším z opatrení je zachytávanie prívalových dažďov, ktoré sú čoraz častejšie a tým aj redukcia dažďovej vody v kanalizačných sústavách. Priamym dôsledkom prívalových dažďov sú vyliate potoky, miestne záplavy, ekonomické a ekologické škody, ktoré sú každoročne počítané v miliardách eur. Ekologický prínos zachytávania a využitia dažďových vôd je aj znižovanie spotreby pitnej vody, ktorá by sa ináč musela použiť na polievanie zelene.